Ahojte, vítam vás u dnešného videa. Dnes budeme točiť tretiu sériu Minecraft. Takže ideme na to. Ideme najprv naťažiť nejaký ten kameň. Tu mám zatiaľ uhlie, ale uhlie je dobré. Spravíme aj nejaký ten pec, ale neviem ko. To máme len 10. No, paráda. Kopeme. Takže rokuce sa mi už konečne dalo tak. No, kopal som to vedľajšie dedine, lebo tam bolo viacej toho, tak môžeme ísť rovno na stavbu. No, tak stavba prebieha fakt, že výborne, už nám zapadá slnko. Što je tak výborné. By ste vedeli, tak nemyslím to sarkasticky, myslím to normálne. Do prdele. Zapadá slnko, robí sa z na hovno. Ježiši. No bejvák bude mať väčší, ale budú oddelené nejaké tie miestnosti, kde budem robiť nejaké veci a také vecičky. A my budeme v vlastnom dome jaskyňu, fakt, spravím tu, musím ju prepojiť tuto. Takže ja už asi idem hlbiť. No asi musím niečo pustíme tu a potom v ďalšej časti by sa mal nachádzať môj kamarát Gamer 3014 a môj kamarát Maxik. Takže spravíme. Teraz musíme spraviť jeden strih a dajte like a odber a spravíme strih. Dal si odber? Dobre, spravíme strih. Spravil som strih a to bolo, že som sa išiel vyspať. Dobre. A tak, a toto prepojíme. Semka. Ktorý ti. Hop. Hopy. Hej, tuto je to. Dobre, mám to Boys. Ja neviem proste, ja som strašne navyknutý povedať Vora Boys. OK, Vora Boys. Ježiši, ja sa toho neviem zbaviť. Dobre, aj tu dám jeden schodík. Dobre, máme už urobený prechod, akože do bane našej. Tak tu môžeme mať, akože budeme tu robiť všelijaké veci, tu budeme mať budeme tu mať veľa vecí skrytých. No ale tu musíme asi spraviť rebrík tyčky. Jasne, že rebrík by nepôjde vykraftiť. Kým nebudem mať sprostý crafting table. No dobre. Mám crafting table, dám semka. Dobre, zoberieme ich 12. OK, budeme mať ešte navyše. Dobre.
Takže ideme na to. Tuto už urobíme ten interiér taký lepší. No aj tak budeme zajtra natočím, ako nastupujeme do základnej školy. Asi nikto neznáša školu. Napíšte v komentároch, kto má rád školu. Tak, to nie je môj typ. Fakt vám poviem. Fakt vám poviem, že ja neznášam školu. Zajtra urobím celú cestu. Urobím celú cestu, ako pôjdem až na... Vyjde zajtra. Nebojte sa, vyjde. Zajtra vyjde. Poďte, ako to tam mám dať? Tak, dobre, okej, akože celkom okej. Tak, toto, takto, tuto, takto, tuto, takto. Tak, keby hovorili tam kabel, tam kabel. Ježišmária. Spravíme to akože pekné, dúfam, že mi to pochválite v komentároch. Ja som sa na tom trapel, akože to spravíme, nespravíme. Tak to vám poviem, kamoši, diváci. A máme novinku, vyjde tričko, fakt, že vyjde tričko s menom, že bude meno a tam si môžete vyriť, mi napíšete, ako sa voláte a ja vám to vyriem, jak dáme 100 000 odoberateľov. Fakt, to spravím. Verte mi, to spravím. To fakt, že spravím. Dám vyrobiť normálne trička. Ich dám vyrobiť trička. Nech ich vyrobia a vy sa budete mať kupovať môj merch. A urobíme aj Amix Drinks, sa to bude volať. Takže nechcem kopírovať Fiziho, vám poviem, ale mne sa to akože celkom ľúbi. Budete mať váky, budete mať drinky, budete mať Pepsi. Bude to akože Pepsi, ale bude tam príchuť Amixa. To je nový príchuť, akože Amix, akože ako som ja, hej, Amix. Príchuťou Amix a jak chcete, tak sa si zblázním. Ešte drevené nástroje, už si musím urobiť kamenné. Môžem si prosím, môžem. Yes! Jupi, konečne mám takéto nástroje. Yes! Yes. Počkajte, ale... No, dámy a páni, teraz som premýšľal, akože ako by som to spravil a... Dosť vám povie, že ak prekonáme 100 000 odoberateľov, tak vám dám zaslúženú výhru. Bude moje nové Amix tričko. Fakt bude. Bude. Amix tričko. Prekonáme 100 000. Bude 100 001. Tak, spravím tričko. Fakt spravím tričku. Tuto Jezus, bude mať konečne lepší krompať, že lepšie bude kopať, yes. Oh my god, to čo? Ja som zdechol. Nie. Dámy a páni, toto je koniec. Nie, my nemáme nič, všetko mi zhorelo lave. Dámy a páni, uvidíte veľký strih. Tak ideme pokračovať, akože ma to dosť nasralo, že toto sa stalo. Dámy a páni, ale z tohoto videa by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, ale zajtra bude veľa videí.
myslím, že aj 3-4 videá budú. A ja sa asi s vami lúčim a čus!